A ty co? Co plepušťaš? Co plačeš, plačka? Ha? No ale nech plače. Ale nech ani nehovorí prečo, lebo ak je niekto zomrel a bude mať pohreb, tak niekto ani nespomína, lebo sa tu pogrcam. Niekto mi nezomrel. To sú slzy šťastie a radosti. Viete, na čo si chystám tento rámik? Viete na čo? Na čo? A chcete vedieť? Hm. Dostanem diplom. Diplom? Za čo? Áno, za čo? Áno. Na základe mojich minuloročných mediálnych úspechov ma policajný prezident toho roku ocení titulom Najlepšia hovorkyňa roku 2010. Čo? Matko sváta, a teraz už ja pomaľučky začínam plakať, však to ten náš prezident do čistej zbešne, ty prisám Bohu. Dobrý deň, vospod! Je, šéf dobrý šiel! Vítajte! Ale Balážiková, čo vy idete narámovať? Čo? Parte červenej karkulke? To bol dobrý pôr! Pero smeješ sa na tom iba ty. No tak, lebo ja sám som pochopil ten výborný vtip od šéfka. No dobre, keď sa dosmeješ, Boborovský, tak potom sa ťa niečo spýtam, dobre? No, a teraz môžete, šéfko.